No a na tých skúškach určite stretneme aj Filipa Jankoviča, pretože Filip bude tiež na turné s Ľudskou Bílou. A Filip je tu dneska preto, lebo sa začínajú predcastingy na show Československo má talent. Filipko, vítaj. Čau, Saši. Povedz, ako si spomínaš na tvoje účinkovanie v show Československo má talent? Výborne, výborne. Dokonca s chalanmi sme si o tom mile písali vlastne s Černochmi, s Joelom a s Kešom, že nám to celé chýba, hlavne tá atmosféra, tí kamaráti, ktoré sme tam vlastne spoznali. Je to fakt tak iná, že sme tam všetci kamaráti, nikto si nemyslia, že sa tam nemáme radi, nie je to pravda. Všetci si tam držíme palce a kebyže môžem, idem do toho znova. Super. Úprimne, išiel by som toho znova. Ja som bola pri tom, keď ty si dohadoval takú drobnú spoluprácu s Michalom Krúžom. Udialo sa z toho niečo? Bohužiaľ nie. Sme s Michalom spojení. Týmto chcem pozdraviť. Čau, Miško. Sme spolu spojení, ale ja som teraz na tom tak pracovne vyťažený, že bohužiaľ nič iné mi nezostáva akurát robiť platené joby. Chápem. Povedz, keby si mal viac času, povedal si sám, že išiel by si do talentu znova. Čo bolo to, čo ťa vlastne primelo sa prihlásiť a ísť tam? A vieš čo, hlavne zviditeľnenie mojej práce, ktorá, ako ľudia, niektorí vedia, že som tanečník, ale nikdy nevideli moju prácu v tom in the best, v tom najlepšom. A práve vďaka talentu som mohol ukázať, že som aj dobrý choreograf, že mám videnie, že to kostýmovom viem zvládnuť. A tak sa vlastne nahrábala teraz aj práca, ktorej neúrekom. Takže talent mi neskutočne pomohol. Čiže dalo by sa povedať, že talent bol pre teba akýmsi odrazovým mostíkom tu na Slovensku, lebo ty si fungoval za hranicami. Presne tak. Jak na Slovensku, tak v Čechách a môžem to jedine doporučiť všetkým. Povedz, čo robíš teraz? Talent sa skončil, ale ty si tu na Slovensku, čo ma veľmi teší. Vieš čo, teraz pracujem s menami, s ktorými som vždy chcel pracovať. Robím so Celeste Buckingham, Ragnimu som teraz natočil ako režisér klip, čiže tak som sa konečne mohol vyšantiť aj ako režisér, čo vždycky som chcel vlastne skúsiť a myslím si, že sa nám to podarilo. Chystá sa spolupráca s ďalším slovenským rapperom, čo ešte nebudem spomínať. Robíme veľké projekty s Ľudskou Bílou, chystáme turné. A veľa, veľa, veľa choreografickej roboty. Takže... A čo tvoja zahraničná práca? Zahraničná práca, vieš čo, tak to poviem. Chystám sa do Indie v máji točiť taký tanečný dokument o mne, na čo sa veľmi teším. A potom uvidím, ako niečo sa črtá, ale hovorím, to Slovensko ma teraz tak a Česko ma tak zamestnáva, že som tu. V tejto chvíli sa črtá to, že ja ťa poprosím, aby si nám zatancoval. Veľmi rád. Tak vezmem si mikrofón, ak dovolíš. A toto naše malé improvizované štúdio je tvoje. Dobre, ideme. A ja sa s vami Filipovým tancom lúčim. I'm praying that time makes a change in you.